7-poschodový spoiler, polmetrový frontlip, 6 výfukov a pestré farby. Nejde cirkus Humberto, aj keď to tak možno vyzerá, ide banda typkov, čo ti dajú na hubu. Bosozoku. Kožené vojenské bundy s širokými nohavicami a vysokými topánkami, nagelované dlhé číro a drsný výraz. V ruke drevený meč, bejsbolová pálka alebo oceľová rúra. Nie je tak často, no však mohol sa objaviť aj nejaký ten molotov pre drsný luk. Tieto nástroje používali proti civilistom alebo polícii. Mnohým sa možno vybaví scéna z legendárneho filmu Akira. Bosozoku je japonská subkultúra mládeže, ktorá bývala spájana najmä s úpravami motocyklov. Prvýkrát sa tieto typy motorkárskych gangov objavili v 50. rokoch a ich popularita stúpla až na neuveriteľných 42 500 členov. Šialené číslo. Mnohí môžete bosozoku poznať skôr ako štýl módy. Štýl bosozoku tradične zahŕňa obleky, ktoré bežne môžete vidieť v starých filmoch ukazujúce jakuzu. Táto uniforma sa stala známou ako tokko fuku, alebo inak aj špeciálny útočný odev. A často ju zdobia slogany kanji. Typickými doplnkami tejto uniformy sú buď chirurgické masky, alebo našivky s vlajkou vychádzajúceho slnka. Členovia bosozoku boli známi tým, že vzali jednoducho motorku či auto a vybúrili sa na ich úprave, ako sú napríklad dlhé kapotáže, extravagantné laky a upravené vtipne znejúce výfuky. Nazývali ich šugo. Tento typ výfuku bol vyrobený z ľahšieho materiálu ako bežné výfuky, aby sa znížila hmotnosť motocykla a zlepšila sa odozva na plyn. Okrem toho mohli mať šugo výfuky väčší priemer, čo umožňovalo väčší prietok výfukových plynov a zlepšovalo výkon motora. Klasické výfuky pre japonské motocykle 60. rokov boli zvyčajne vyrábané z oceľových trubiek a mali menší priemer, čo mohlo limitovať výkon motora. V mnohých krajinách to bolo požiadavkou na legislatívnej úrovni, že ich autá a motorky boli prispôsobené tak, aby každý v okolí vedel, že ide o bosozoku. Poďme sa však pozrieť na to, aký bol hlavný motív týchto členov. Bosozoku najprv začali ako skupiny vracajúcich sa veteránov z druhej svetovej vojny. Títo mladí vojaci boli cvičení ako piloti kamikadze a boli pripravení v každom okamihu ukončiť svoj život pre výhru Japonska vo vojne. Avšak keď vojna skončila, títo vojaci sa museli vrátiť do bežného života. Zároveň sa stretli s ťažkosťami, ako nájsť uplatnenie a začleniť sa do spoločnosti. Po takom brutálnom výcviku je len veľmi náročné sa vrátiť do bežného japonského života obrábača polí, čiže tie skúsenosti a frustrácie viedli k vzniku práve bosozoku, ktorí sa stali subkultúrou mladých Japoncov. Jednoducho túžili po adrenalíne a zábave, ktorá im chýbala z vojny. Prezentovali sa ako rebeli, ktorí sa vzopreli spoločenským normám a pravidlám a vyhľadávali nočný život plný rýchlych jazd a nezáväzného zábavného života. Niektorí sa obrátili na zodpovednú zákazkovú výrobu aut a niektorí zase k aktivitám podobným gangom v uliciach mesta, aby získali tú adrenalinovú injekciu, ktorá im tak chýbala. Toto ranné bosozoku sa stalo známym pre svoje mnohé podobnosti so starou americkou motorkárskou kultúrou. Kým v Japonsku prevládali značky ako Honda, Yamaha a Suzuki, Američania sa píšili svojimi Harley Davidson, Indian alebo Triumphom. Ich motocykle boli tiež často upravované a zdobené, ale ich štýl bol omnoho menej farebný a výrazný ako pri bosozoku. Mnohí mladší jedinci začali vnímať tento štýl života ako veľmi príťažlivý, najmä teda marginalizované skupiny, ktoré hľadali zmenu. Trend bosozoku prevzala aj mladá generácia, ktorá nepoznala už ten kontext, ale prevzala tú identitu a stala sa základom pre moderné autové bosozoku, ktoré poznáme hlavne my teraz. Ale to ešte predbieham. V 70. rokoch minulého storočia sa prvýkrát skutočne začal objavovať tento pojem. Bolo to obdobie charakterizované skutočnými nepokojmi medzi políciou a týmito mládežníckymi skupinami. Pojem bosozoku v skutočnosti nevytvorili ani oni, ale nakoniec bol touto skupinou široko prijatý a používaný. Existuje niekoľko teórií o tom, ako sa názov vytvoril a kto ho vymyslel, ale žiadna z týchto teórií nie je potvrdená. Jedna z teórií hovorí, že názov bosozoku pochádza z japonského slova bosozoku, ktoré znamená ničivý hlasný zvuk. To slovo bolo často používané na opis chovania týchto mladých ľudí, ktorí pretekali na motocykloch a znepríjemňovali tým okolie hlasným rachotom výfukov. Ďalšia z teórií vraví, že názov bosozoku pochádza z čínskeho slova bosozuk, ktoré znamená nedbalí a bezstarostní mladí ľudia. Toto slovo bolo údajne používané na opis štýlu týchto mladých Japoncov, ktorí sa obliekali do uniformných oblekov, mali dlhé vlasy a kradli z iných automobilov a motocyklov časti na svoje úpravy. Hoci ich takto
onálepkovala verejnosť, skupina prijala tento názov a začali sa tak oslovovať aj medzi sebou. V 80. a 90. rokoch sa Bosozoku často vydávalo na hromadné jazdy, pri ktorých sa až 100 motorkárov pomaly vetralo na nočných výjazdoch. Ich cieľom nebolo mať rýchle, ale výrazné prostriedky. Motorkári bez zastavenia frčali cez mýtne kontroly a ignorovali pokusy polície o ich zadržanie. V skupinách existovala aj hierarchia. Tak sa často stávalo, že nováčikovia museli ísť na chvoste skupiny. Ich úlohou bolo zastaviť políciu v prípade problémov. Jednoducho sa mali rozprestrieť po ceste a neumožniť im predbehnúť kolónu. Silvester bol obľúbenou príležitosťou pre hromadné jazdy. Motorkári niekedy rozbíjali autá a vyhrážali sa alebo zbili iných motoristov alebo okolo idúcich, ktorí im prekážali a vyjadrili nesúhlas s ich správaním. Účasť v gangoch vyvrcholila na spomínaných 42 500 členov v roku 1982. Vďaka tomu sa Bosozoku stala prevládajúcou formou kriminality mládeže v Japonsku. Zatiaľ čo zvyšok japonskej spoločnosti sa vyvíjal a otváral svetu, kultúra Bosozoku sa namiesto toho zamerala na udržiavanie tradičných hodnôt a kódexov správania. Odlišná sociálna hierarchia vychádzala z prísnych pravidiel o tom, ako môžu členovia skupiny konať a správať sa. V porovnaní s väčšinou delikventných gangov v Japonsku mali prekvapivo vysoký zmysel pre morálku, po ktorej nasledovali aj tradičné japonské hodnoty. Tieto hodnoty boli modelované podľa Bushida, alebo teda spôsobu samuraja pre nás, ktoré nasledovali bojovníci počas feudálnych časov v Japonsku. Kódex obsahoval 8 základných cností ako nárok, odvaha, dobročinnosť, zdvorilosť, úprimnosť, česť, lojalitu a sebakontrolu. Tieto cnosti ovplyvnili mentalitu kultúry, pretože členovia boli neuveriteľne oddaní svojim gangom a boli ochotní urobiť všetko, čo potrebovali na ochranu ich dôstojnosti. To porušovanie zákonov a pôsobenie chaosu bolo všade ospravedlnené, ale v niektorých gangoch sa považovalo za nemorálne spôsobovať škodu spoločnosti. Čiže robiť bordel a vystrajať bolo fajn, ale v rámci tých morálnych hodnôt. Zase v iných sa však členovia zapájali do organizovaného zločinu prevádzkovaním drog, predávaním zbraní a iného takéhoto tovaru pre Yakuzu. Tie gangy sa naozaj rozlišovali medzi sebou. Tieto činnosti často viedli k úplne inej úrovni nebezpečenstva, ak sa striktne držali svojho podnikania. No a keď bola jedna skupina ohrozená tou druhou, naozaj išlo o záležitosť života a smrti. Únosy a dokonca aj smrť naozaj neboli neobvyklé. No a aj keď sa vtiahli do života na okraji spoločnosti ako rebelovia a kvázi tí zlí, spomínali aj na tie dobré skutky, čo robili pre spoločnosť. Napríklad taký Keizo-san, bývalý vodca gangu Bosozoku, v rozhovore spomína to, ako jednej žene pomohli dostať auto z bahnitej priekopy na okraji cesty zaspäť na cestu. Tým, že ich bolo toľko, tak jednoducho auto zdvihli na ruky a odniesli ho z priekopy späť bez väčších problémov. To muselo byť cool. Podľa Keiza to nebolo len to zlé, ale bol to ich mladý duch. Život tejto subkultúre asi naozaj závisel od skupiny, do ktorej ste sa dostali. Neboli vždy len o násilí, v pokojných dňoch sa členovia stretávali na partičky kariet, šachu alebo pohárik či cigaretku pred barom. Často stávali na parkoviskách a debatovali o svojich upravených miláčikoch. Asi tak ako my teraz na zrazoch. V 21. storočí už bol počet týchto gangov na mimoriadne nízkej úrovni. Policajné zásahy drasticky znížili počet skutočných členov gangov a Bosozoku upadlo pre viaceré dôvody. Vplyv strateného 10-ročia bol významný. Japonské stratené 10-ročie označuje obdobie ekonomickej stagnácie, ktoré trvalo od konca 80. rokov a táto ekonomická stagnácia viedla k významnému poklesu životnej úrovne, čo znamenalo, že mladí ľudia, ktorí by sa v minulosti hlásili k Bosozoku, nemali finančné prostriedky na zakúpenie motocyklu či auta a už vôbec nie na tuningové súčiastky. No a mladí ľudia, ktorí sa v minulosti aj hlásili k tejto subkultúre, sa čoraz viac začali zaujímať o iné koníčky a pre zmenu aj kariéru. Vláda a polícia tiež začali pristupovať o mnoho prísnejšie a zavádzať opatrenia proti nebezpečným jazdám na uliciach a pouličnému výtržníctvu. V 90. rokoch sa v Japonsku začali prijímať naozaj striktné opatrenia na zlepšenie verejnej bezpečnosti a zníženie kriminality. Policajné orgány začali zvyšovať svoje úsilie proti tejto skupine Bosozoku a zaviedli prísnejšie tresty za prekročenie cestných predpisov a nezákonné správanie. V roku 2004 prijal japonský parlament
zákon, ktorý umožňoval polícii zadržať a preveriť osoby, ktoré sa podozrievajú z príslušnosti k Bosozoku skupine alebo majú s ňou len niečo spoločné. Tento zákon sa stal účinným nástrojom v boji proti kriminalite a agresívnemu správaniu spojenému s Bosozoku subkultúrou. To zahmlievalo imidž Bosozoku ako rebelov a nezávislých jedincov a znížilo záujem o túto skupinu. Tento zásah v roku 2004 zdecimoval jednotlivé gangy a kultúru ako celok. Okrem toho sa zmenila aj celkovo kultúra a móda v Japonsku a mladí ľudia sa čoraz viacej orientovali na iné formy zábavy a spoločenského života. Toto všetko spomínané prispelo k poklesu tejto popularity Bosozoku a následne aj k jeho takmer úplnému úpadku. So zvýšenými stávkami sa mnohí členovia rozhodli, že to už nestojí za to riziko a nakoniec ukončili aj oni svoje pôsobenie. Šialené úpravy však žijú ďalej. Teraz je to umenie, ktoré na uliciach vyzerá ináč a možno aj trošku absurdne. V súčasnosti sú ohrozeným druhom nadšencov vozidiel, ktorí existujú skôr v spomienkach ľudí ako v samotnej realite. No a čoskoro môžu byť spomienky len všetko, čo ostane z tohto legendárneho gangu. Výsledkom je strata jednej kultúry, ktorá už nikdy nevstane, bohužiaľ. Táto kultúra aspoň zanechala nejaký odkaz v modnom značkovom priemysle. Prejdite sa po uliciach Glitz & Glamour v modnej štvrti Ginza a uvidíte tu figuríny, ktoré zobrazujú vylepšené verzie kombine z Tokofuku s vyšívanými špičkovými modnými štítkami. Presne také, ako nosili kedysi v Bosozoku gangoch. V takýchto uniformách sa ľudia pôvodne bili, avšak teraz si ich môžete kúpiť ako drahý módny výdobytok. Bosozoku mal byť odpor voči westernalizácii a kapitalizmu. Bojovať proti móde kravát a sák, ktorý vtedy zaplavoval Japonsko. Nemala to byť módna ikona. Vytvorili si jednoducho svoj osobný štýl, vlastnú značku, ktorá vzdávala hold svojim predchodcom. Nech už máte názor na moderné Bosozoku akýkoľvek, určite uznáte, že za ním stojí zaujímavý kus histórie. Ja som Smusiata a zaujíma ma, ako by ste si predstavovali také slovenské Bosozoku. Dajte mi vedieť dolu do komentárov, či máme nejakú takú alternatívu, alebo ktoré auta by sa podľa vás hodili do tejto skupiny ľudí.